s Rostandom, takisto úžasný ťahuň. Je to muránsky norík, naše národné plemeno. Klouže to, no ja mám taký pocit z tejto mojej, z tohto mojho výkonu, že dali by sme všetky tie klady, len žiaľ, klože, takže chalani, naozaj, snažte sa to tak zapínať, aby ste mali úžasné výkony. A milí diváci, pozrite sa na Rostandíka, krásne ide. Pravím, minulý rok sa ťahali tieto klady a potiahli tak maximálne 3. Vždycky je to záležitosť terénu. Takže pán Blaško, vidíte, s Rostandom zobral všetky klady a dotiahol do cieľovej rovinky.